Pán Migáš, vy ste radový člen Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Táto organizácia na Slovensku existuje od konca druhej svetovej vojny, má svoje opodstatnenie, združuje bojovníkov proti fašizmu a vás navrhlo predsedníctvo alebo nejakí členovia, budú teraz voľby na predsedu tohto zväzu. Ako to vnímate? Je to pre vás výzva? Ako sa k tomuto postavíte? No, dobrá otázka, rovno poviem a budem priamo odpovedať. Mňa navrhla oblastná organizácia Zväzu protifašistických bojovníkov vo zvolenie. Ja som tam členom, ako ste povedali, radovým členom. Potom sa pripojili ďalšie organizácie, napríklad Martin, Poprad a ďalšie. Najprv som váhal, úprimne sa priznám, pretože poprvé mám už svoj vek, po druhé politike som si užil a je dobré a nikdy na to nezapútim, ale aj zlé. No ale na druhýkrát som sa dal presvedčiť a dal som súhlas a kandidujem na predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Je to pre mňa aj výzva, ale ja si uvedomujem aj obrovskú zodpovednosť. Obrovskú zodpovednosť, pretože Slovenský zväz protifašistických bojovníkov je na križovatke svojho vývoja. Je v zlej situácii. Často sa dajú otázky aj postaviť, prežije toto obdobie, neprežije. Má dlhú históriu a správnu a čestnú, ale má aj veľa nepriateľov, že veľmi zavádza niektorým politikom, politickým stranám a nebudem hriech tajiť aj za našimi hranicami. A skôr je taká tendencia, že by nemal existovať. Čiže sme na križovatke dejín tohto zväzu a preto treba teraz skôr, tu nejde o funkciu, pre Boha, tu nejde o funkciu. Či si zoberieme otázky postavenia momentálneho postavenia v spoločnosti, či si zoberieme finančnú otázku, či si zoberieme postavenie spoločnosti, rešpekt spoločnosti, vplyv po spoločnosti. Toto je na takej hraničnej, je v hraničnej polohe a treba urobiť všetko preto, aby nájsť nový modus vivendi, ako ďalej zväz. Byť, jednoznačne som za to byť. Ale zase som za to, že zásadne sa musí zmeniť jeho postavenie, vplyv, rešpekt. A musíme sa zbaviť v rôznych, čo teraz to vidím, takých politicko-stranických vplyvov, dokonca spôsobov robenia politiky. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov musí byť čistá ako Kristove ľavé oko organizácia a nesmie byť zasiahnutá, znásilňovaná, prispôsobovaná nejakej strane, už nedaj Boh nejakému politikovi a už nedaj Boh nejakému ministrovi. Preto odpovedám, zväz musí zostať, ale zväz sa musí aj zásadne zmeniť. Kvôli tomu som túto výzvu prijal. Či som ten ja povolaný alebo vyvolený, to ukáže čas a o tom rozhodnú delegáti zjazdu.
Slovenský zväz protifašistických bojovníkov má určite svoje oprávnenie na slovenskej scéne vzhľadom na historické udalosti, ktoré sa tu diali, ale jeho úloha možno je o to dôležitejšia, alebo by som bola taká zaujímavejšia, alebo je ostrakizovaný vzhľadom na tie geopolitické súvislosti, ktoré sú aktuálne, konflikt na Ukrajine, sankciám voči Rusku, ktoré jednotlivé štáty uzavreli. Ako si myslíte, že to na to ste naražali, keď ste hovorili, že nemal by byť spolitizovaný, že ho používajú ako nástroj politického boja aktuálne v tom geopolitickom konflikte? Áno, myslím to o tom. Samozrejme, že Slovenský zväz protifašistických bojovníkov vznikol v súvislosti s nejakými dejinými zmenami, predovšetkým aj politickými zmenami. Hej. Po 45. On nemôže byť mimo politiky. Len teraz ide o to, ak príde jedna politická strana napríklad na 2 roky, teraz už je to tak, lebo sa volebné obdobie niekedy skracuje až nedobré. Ja som vždy bol, či už vtedy ako predseda strany, alebo ako aj predseda Národnej rady, že každá strana, ktorá je poverená vedením alebo koalícia alebo Národná rada, by mala dokončiť svoje volebné obdobie. Či už dobrom alebo zlom, ale mala by dokončiť. Len tu u nás dneska tak, že ani nezačne a už je otázka, že ale predovšetkým vnútri tých koalícií, predovšetkým v tom, z čoho vzniklo a volebné výsledky sa spochybňa a teraz treba to poslať preč. Ja si myslím, že slovenská politická scéna na takú nekultúru nie je pripravená. Ona, aj Slovensko, nie je dostatočne stabilné, pripravené a zbalancované, aby no, pobudneš rok a ideme od toho, alebo 2 roky, to už pomaly dosť dlho, a zase ideme od toho. Toto je nestabilita. Nie je to konzistentnosť. Toto je nepokoj a za rok alebo za 2 roky. Čiže absolútne s vami toto aj terajšie obdobie je nekonzistentné, je veľmi zlé. A nikto za to potom v konečnom dôsledku, títo odídu, prídu noví, budú sa mordovať takisto ako tí predošli. Trochu treba, aby sme mali kontinuitu v našej vnútornej politike a predovšetkým v našom politickom systéme aj vo vývoji. Potom už meníme si ústavu, zákony, či to chcú podnikatelia, či to chcú strany, či to chce nejaký minister. Toto je biedne obdobie slovenskej politickej scény. O 2 dní oslavujeme 78. výročie pádu fašizmu a oslobodenia Československa Červenou armádou. Prišiel taký prípis od ministra vnútra Mikulca, že tieto oslavy by sa mali konať bez hymien, bez hluku, bez zastáv. A práve Slovenský zväz protifašistických bojovníkov napísalo takú, by som bola, memorandum alebo také stanovisko, vzburili sa proti tomuto, že tie oslavy budú dôstojné. Vyhlásenie, že tie oslavy by mali byť dôstojné. Vyzvali možno aj mesta, aby teda tie oslavy boli také ako doteraz. Ako vnímate takýto prípis, takúto vyhlášku, alebo neviem, ako usmernenie, ako to mám nazvať, z ministerstva vnútra? Bolo to tu niekedy v minulosti? Má to opodstatnenie? No, pokiaľ ja si pamätám pred Kristom, alebo vtedy, kedy ja som aj vstúpil do veľkej politiky ako predseda koaličnej strany, ja nehovoriac už o, keď som bol predseda Národnej rady, tak sme oslavovali vtedy jubileum Slovenského národného povstania. Ja som vtedy rečnil za štát a musím vám povedať, že v Banskej Bystrici na tej lúke za hotelom Lux a pod pamätníkom SNP bolo stovky, tisícky ľudí.
a oslavovali sme a či štátne štruktúry, či občania, nehovoriac o zväze. Zväze tam bol hlavný organizátor, tedy keď sa nemýlil, to bol generál Husák, predseda zväzu protifašistických bojovníkov. No ale ja si neviem predstaviť, že by si niekto dovolil, že budeme z toho mať nejakú pohrebnú akciu v tichosti, hej, a že nepovieme k tomu niečo a každý si nepovie, čo chce, a že by niekoho napadlo vôbec, však som bol druhý najvyšší ústavný činiteľ, sám som tam rečnil, a že by sa niečo také udialo. Prešlo niekoľko ďalších výročí a udalostí a postupne sa to začalo, že dokonca mi ani neviem si predstaviť, ani rozumovo pochopiť, že prečo naraz zväz začal vadiť. To je poprvé. Prečo naraz musíme, tak jak keď máte koliesko na rádiu alebo televízor, stíšiť a postupne stišovať až do toho, aby bolo ticho. Preto ja na toto, čo najprv povedal ministerstvo zahraničných vecí a uradujúci poverený minister Káčer, nepochopím. A neviem z hľadiska akých kompetencií jeho, on sa vyjadril, že treba, aby to bolo len tiché položenie vencov, že tam majú byť takí a onakí, že tam z ambasád majú byť títo a to, títo. Ja by som sa chcel spýtať pana povereného ministra Káčera. A on si pamätá ešte konvenciu viedenskú o diplomatických misiách. Akým právom minister, fakticky nie minister, ale úradovici minister, si dovoluje povedať, že tam môže ten byť a ten nie. Tu sú akreditované ambasády, akreditovaní veľvyslanci so všetkým, čo k tomu patrí, bez porušenia viedenskej konvencie. A on ako novodobý vládár ministerstva alebo člen vlády na polovicu, hej, si dovolí povedať, že bude to zamlčané, primlčané a ty môžu byť a ty nemôžu byť. Aké on má na to právo? Ja by som sa ho chcel spýtať, z akých pravidel, zákonov vnútorných aj konvencií on nemá právo len tak povedať, že ten bude a ten nebude. On je len úradujúci diplomat, ale nad tým sú naše zákony, konvencia viedenská a on dal také usmernenie. No a pokiaľ ide už o ministra vnútra, ja vám rovno poviem, nebudem to dlho na to nejak reagovať, odpusť mu Bože, lebo nevie, čo činí. A len doplnok, on je príliš nevzdelaný a nekultúrny človek, aby to dokázal pochopiť. Aby sme boli exaktní, čo sa týka povereného ministra zahraničných vecí, tak tesne pred nahrávaním relácie požiadal prezidentku, aby ho zbavila poverenia viesť rezort. Zatiaľ to bolo len ústne, nebolo to písomné, pretože je na zahraničnej ceste, tak je to taký zaujímavý krok. Takže vy, pán Mikáš, ste pôsobili aj v zahraničí, na zahraničných misiách. Práve preto máte skúsenosti aj praktické. Boli ste veľvyslanec v Kieve, boli ste v Moskve, v Uzbekistane a naposledy ste boli veľvyslanec v Bielorusku a tam sa stala taká kuriózna záležitosť. To bolo v období pandémie koronavírusu. Vy ste sa zúčastnili osláv, nazvali to, že Lukašenkovho režimu a ministerstvo zahraničných vecí argumentovalo tým, že ste im nedali vedieť. A potom tam teda sa niečo dialo a vy ste následne z misie odišli.
ak by ste to vedeli nejako komentovať? Poviem rovno, hej, lebo to sú fakty a ja nemám ani čo k tomu, že by som vymýšľal alebo nejak tak si vylepšoval životopis, nie. Jednoducho bolo 75. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. V Bielorusku sa to ešte povie aj veľkej vlasteneckej vojny. Potom víťazstva nad fašizmom a bola veľká také zhromaždenie, aj prehliadka. No a my ako ambasádori sme dostali pozvanie, čo je bežná vec, adekvátne, čo je absolútne adekvátne. To nie je nič také, že... No a ja som hneď na to, jak som dostal, tak som povedal, že sa zúčastním. Hej. A nikto nič, ani z Bruselu, ani z ministerstva zahraničných vecí, pretože ja si myslím, že veľvyslanec, ktorý je poverený vládou a ministerstvom zahraničných vecí, má toľko kompetencií, a to je taká štátna autorita, že keď sa jedná o taký štátny sviatok, ako je víťazstvo nad fašizmom, ešte jubileum to bolo, tak má sa rozhodnúť tak, aby v danej krajine dal najavo, že my sme boli súčasťou porazenia fašizmu. Išli sme s Wehrmachtom do vojny. Veľmi dobre celé poznám. Ale my sme nakoniec, hlavne naši vojaci, naši ľudia, náš národ otočil to a prišli sme domov, či už Červenou armádou, alebo ako partizáni v lesoch. Môj otec bol partizán pri Banskej Bystrici, Španiel, Doline. A ja by som mal vtedy povedať, že ja nepôjdem na oslavu Dňa víťazstva nad fašizmom. Ja som si to nevedel vysvetliť. No a vtedy nastúpil Korčok, bol tam týždeň či dva. Prezidentka bola tiež 3 týždne. No a z toho začal taký, že ako som si to dovolil, prečo som to nekonzultoval, prečo som sa neradil s úradníkmi z Bruselu. Ja hovorím, ja som dostatočne kompetentný, poprvé dostatočne zodpovedný, a mám práva také ako veľvyslanec, aby som sa rozhodol tak, aby to neuškodilo mojej krajine, mojim vzťahom napríklad s Bieloruskom, aby som obhajil česť a vďaku bieloruskému národu v druhej svetovej vojne, že nám pomáhali tomu, že sme nakoniec sa oslobodili od fašizmu a nakoniec že sme boli aj súčasť potom tej koalícii víťaznej. No a keď pán Korčoch, nech sa z toho vyspovedá, lebo tam hromy blesky a tak ďalej, tak ja som tedy už považoval za nedôstojné a nesprávne, aby som sa ospravedlňoval, alebo aby som na kolenách sa plázil pred rezortom alebo ministerstvom, že urobil som chybu, moja preveľká vina, nie. Ja som zobral a napísal som list, ktorý predovšetkým patrí prezidentke a vláde. Prezidentka vtedy nastúpila, pani prezidentka Čaputová, potom Igor Matovič ako premiér. Ja som im napísal. Hej. Pretože vláda schvaľuje veľvyslanca a prezidentka menuje ako najvyššia autorita. Ja som toto urobil, žiadam o uvoľnenie z funkcie veľvyslanca Slovenskej republiky v Bielorusku. A potom všelijaké také písaniny, písulky, jak to niekto hovorí, že už v dôchodku bol, tak on kalkuloval, že už
aj tak, je onen tak len znúdzec nos. Media si zgustli na vás, áno. Bože môj. No tak však ja už som si zvykol v politike, či už ako predseda SDL a aj predseda Národnej rady, že to k politike patrí. Ale ja som úplne dneska na 1000% presvedčený, že som urobil správne. To nebolo falošné gesto. A ja som vtedy napísal v tom liste, ktorý som písal prezidentke a premiérovi, že ja som syn partizána. Môj otec bol partizán a kvôli nemu, aj kvôli nemu, nemohol som urobiť ináč, ako ísť ako štátny predstaviteľ na tribúnu toho štátu, kde som pôsobil ako ambasádor. A poďakovať takýmto spôsobom svojou účasťou. Takže v každej niekedy životnej situácii sa musíte rozhodovať na základe toho, že či vám ide o post, jak niektorí financie alebo také všelijaké blúdy písali. Nie, ja som povedal, že odchádzam a za mesiac potom. Mesiac trval, kým ste odišli? Kým ste sa tam pobalili? Tam to nejak tam posudzovali a tak a tak. Ja by som radil ministrom zahraničných vecí, aj veľvyslancom Slovenskej republiky, že minister zahraničných vecí a veľvyslanci Slovenskej republiky, to sú vysoké posty v štáte. A to nemôžu byť takí úradníci pričúpení, submisívny. Že boja sa, neurobia nič, kým ti neschváli riaditeľ oddelenia, odboru, námestník do ministra. Tak kým to prejde, tak aj sviatky budú potom, aj všetko sa, doba sa môže zmeniť. Hej. Čiže aj minister, aj veľvyslanci, ja som vtedy aj napísal v tom liste, že som jednoznačne za to, keď som písal závery zo svojho pôsobenia v Bielorusku, že som jednoznačne za to, aby postavenie a právomoci alebo možnosť vyjadrovať sa k veciam, aby boli jednoznačne rozšírené, aby boli jednoznačné, aby veľvyslanec nebol len taký podskok, hej, a čo mu schvália, tak skočí doprava. Čo mu neschvália, skočí tam a bude skákať jak cap, ale to nie je štátny predstaviteľ. Štátny predstaviteľ má mať určité kompetencie, právomoci a musí vedieť si ich čestne obstáť a urobiť. Koniec koncov veľvyslanec je od toho, aby obrusoval aj hrany medzi jednotlivými štátmi. Bola to oficiálna misia. Vy ste študovali v Kyjeve. Ako vnímate to, čo sa teraz deje, ten konflikt na Ukrajine? A skôr aj to by ma zaujímalo, ako vnímate, ako sa tie okolité štáty postavili k tomuto konfliktu, Európska únia, celý svet a ako sa Slovensko k tomu stavia? Či sme opäť pápežskejší ako pápež? A či to nie je chyba diplomatov, že keby neboli takí, ako hovoríte, učupení a keby si poriadne robili svoju robotu, tak ten konflikt by už možno bol aj na konci. No, rovno vám poviem, že poprvé ja som študoval v Kyjeve na univerzite Ševčenka, teraz Národná univerzita Tarasa Grigoriča Ševčenka. Tam som skončil filozofickú fakultu. Potom som robil aj ašpirantúru. To bolo v ruštine celé? Vtedy sa v ruštine. Aj keď ja viem dobre ukrajinsky, lebo bolo potrebné čítať aj staré knižky, aj časopisy filozofické, pretože Ústav filozofie a sociológie Akadémie vied v Kyjeve, ktorý viedol akademik Šinkárok, je v vysokej úrovni, bol teraz už, nemám taký prehľad. Takže my sme čítali aj v ruštine, aj to, ale oficiálne vtedy sa komunikovalo na univerzite v ruštine. Teraz sa nesmie komunikovať v ruštine. Takže ja si myslím, že aj vtedy to bola krajnosť pre Boha. No ale teraz si tiež myslím, že to je druhá krajnosť, ako keby
knieža Vladimír nebol pupočnou šnúrou aj všetkým spojený pre Boha s tým, že Kijovská Rus je mať ruských všetkých enkláv a všetkých jednoducho priestorov, ktorí sa postupne formovali. Nie je to teraz, sa všetko interpretuje primitívne. Až dokonca sa bojím, že kto sa odváži takto hanobiť históriu, ktorá je spojená aj s Ukrajinou, aj s Ruskom. Takže ja potom aj ašpirantúru som robil, potom som chodil ako predseda parlamentu tam, rôzne vyznamenania mám, mňa boli. Úprimne sa priznám, mňa boli, že pretože v princípe ja mám bližšie k Ukrajine, však som tam prišiel 18-ročný v 1973 roku, hej, a odišiel som odtiaľ 1982. Potom bol som tam veľvyslanec. Čiže ja som skoro 25 rokov tam prežil strávil. Na Ukrajine. Mám rád Ukrajinu. Rovno poviem, mám rád Ukrajinu. Mám rád Ukrajincov. Poznám tú Ukrajinu a Kyjev po uličkám. A aj v všetkých takých miestach, ktoré možno nikto iný nevie, a ja teraz mám byť v polohe, že ja mám nejakým spôsobom sa postaviť z tejto polohy proti Rusku alebo z polohy Ruska týchto odsudzovať. Nie, preto moja pozícia je jednoznačná. Zastaviť toto. Je to vojna, ktorá nepatrí medzi Rusov a Ukrajincov. Je to nezmyselná vojna medzi týmito dvomi štátmi a treba ju čím skôr zastaviť. Aj posledné udalosti, že dróny lietajú nad Kremľom. Rýchlo to treba zastaviť, lebo na akciu je reakcia a ja by som sa nechcel dožiť toho, že či už takým alebo onakým spôsobom bude Kyjev rozbitý, alebo Moskva, kde som pôsobil 5,5 roka, a Kremeň a všade, kde som chodil, či už súkromne ako veľvyslanec, že by sa toto udialo. Niektorí, viete, si z takej ľahkej ruky, a to vy chcete, že by ten Putin priložil pištoľ Zelenskému. A to je čo? A keď ja poviem, a ty chceš, aby potomkovia, nové generácie banderovcov a tak ďalej, títo nacisti a neofašisti tebe priložili potom nakoniec tú pištoľ k tvojej hlave. Nikto sa nebude, či ty si dobrý Slovák alebo onaký. Pretože môj otec, keď prišli z povstania, sa oženil a potom do 54. roku naháňal banderovcov Slanských vrchov. Do 54. roku. Samopal doma, do roboty a potom ich, až v 54. ich vykinožili. A my nemáme k tomu vzťah? My to nevieme posúdiť? To už nie je naša história? To je Mirnix, Dirnix, ktorý si každý bude vysvetľovať, ako chce. Preto nehnevajte sa, táto vojna je nerozumná. Po prvé, po druhé, neadekvátna medzi blízkymi národmi, ako je Bielorusko a Rusko a Ukrajina. Ale hlavne Rusko a Ukrajina. Ona je neprirodzená, nenormálna. Uvidíte, prejdú možno roky, ja neviem koľko, a nakoniec príde sa k tomu, že to bol veľký nezmysel a tie národy sú tak pupočnými šnúrami,
rodiny, deti, školy, všetko možné. Ja som doktor honoris causa Slovanskej univerzity v Kyjeve. Zakladal som ju, prednášal som tam. Zároveň som profesor honoris causa v Moskovskej humanitnej univerzite. Čo teraz? To teraz ja mám sa k tomu chovať ako čo? Čo sa mám zdať titulu doktor honoris causa ukrajinského alebo profesora v Rusku? Čo sú to, kto nám nanútil tieto dilemy, ktoré sú neadekvátne, nesprávne? A ja sa bojím, že niekto to chcel, niekto sa dal vyprovokovať, ale som hlboko presvedčený, že čím skôr si vrcholoví predstavitelia Ruska a Ukrajiny sadnú za spoločný stôl a povedia dosť. Dosť, nebudeme nivočiť, kragľovať našich ľudí. Je to, áno, to je Kopernikový prevrat v súčasnej histórii Európy a medzi slovanskými národmi. Je, ale sú obdobia, kedy vy ten Kopernikový prevrat musíte urobiť. Musíte, lebo budete gňaviť, ničiť svoj národ a vtedy nemáte právo byť praviteľmi a veľkými ľuďmi svojich národov v danom historickom období. Ako sa pozeráte na onálepkovanie ľudí? Každý, kto tvrdí, že chce mier a že nechce konflikt na Ukrajine, že je ruský agent alebo agent Kremla? Bože môj, však keď si zoberieme, či už po napoleonskej vojne, alebo si zoberieme prvú svetovú vojnu. Keď si zoberieme druhú svetovú vojnu a rôznych spisovateľov, či Remarka a ďalších, tak čo oni hovoria? Aké sú ich hlavné posolstva? No povedzme si, aké sú hlavné posolstva týchto vzdelaných, premúdrých ľudí. Hovoria. Najlepšia vojna je tá, ktorá sa nikdy nezačala. No, prvé. Čo na tom je zlé? Najlepšia vec, to ešte z čas Ríma, najlepšia vec je mier. Čo na tom je zlé? Kde sa mýlili? Či už antickí, poantickí filozofovia a predstavitelia. Ďalšia vec. Mier je charakter, humanizmus a sloboda. Prečo toto nesedí? Ja neviem, a mňa zatiaľ nikto nepresvedčil, rovno vám to poviem, že kto teraz je za mier a nie je za vojnu, no tak ja rovno poviem, že potom som tomuto svetu prestal rozumieť. A som i profesor, i kandidát vedy, hento, i toto, i docent, i prednášal som, v akadémii ved som robil, v politike som trochu sa pomotal a tak ďalej. Bol som druhý najvyšší ústavný činiteľ, čiže nemám nejakú hlavu takú, že by kockatá bola, alebo čo. Ale chcem povedať, dnes časy meča skončili. Treba vždy rozmýšľať, aby sa k tejto situácii nedostať. Aby sme diplomáciou, rozhovormi a diplomáci zlyhali na celej čiare. Ja hovorím, ja neviem, že by som na tej strane stal, alebo na tej a na tej. No ale všetko to dneska i u nás, i okolo nás, i v Bruseli, sa to všetko pozbieralo také, trochu ma mrzí, že veľa je tam žien a že sú také, no, skôr militantné ako mierové. V Bruseli myslíte? Tam veľa kde? No tam, lebo len zbranie, len peniaze na to dať. A ešte jedna taká nedobrá vec, chytaj hada cudzými rukami. Dobre, budeme dávať peniaze a ty, niekto posledného Ukrajinca alebo posledného Rusa, alebo to už tak platí, bojujú.
toto považujem za nehumánne, toto považujem za neadekvátne. Keď už chcete bojovať, tak povedzte rovno, vyhlasujem vojnu tomu a tomu štátu, ale nie, že budeme zbierať peniažky na nejaký tank a poslať ho za Slovensko do Bieloruska a vyjadriť, čo to je. Povedzte mi, čo to je za blúd. Jeden tank pošleme, však o týchto veciach, čo bude so svetom a Európou, to stojí miliardy. A teraz už sa čím ďalej zapojujú do týchto procesov veľmi sofistikované, nekonvenčné zbranie, ale raketové systémy. Tak teraz sa zbierame na čo? Na jeden tank, potom sa budeme zbierať na jednu raketu, potom sa budeme zbierať na nejaké systémy hviezdnych vojn a potom kde skončíme? Zlikvidujeme samotnú podstatu. A čo je našou podstatou? Mať zem naša. Takže toto je toto. A mne jednoducho, ja nebudem nikdy súhlasiť, že príde nejaký jeden minister alebo jedna vláda a ona takým arogantným spôsobom si rozhodne, že Boh s ním, po nás potopa. Pre Boha už toľko múdrych ľudí napísalo toľko piesni, básni, románov, že netreba vojnu podporovať. Však nech si prečítajú títo ľudia krvavé sonety nášho barda Pavla Orsaga Hviezdoslava zo 14. roku, august, september, keď sa nemýlim, kde on píše, pre Boha, mesiari, spamätajte sa, keď do zbroje a k vojne ženiete i náš vtedy enklavu Slovensko, alebo jak v rámci Rakúsko-Uhorska. Jednoducho je to neadekvátne. Ja veľa vidím za tým politických karieristov, ktorí naraz už odslúžili si svoje, tak nech idú ako ja pestovať kravy na farmu, hej, alebo nech otvorene povedia, o čo im ide. Kvôli svojej kariére zastávať postoj, ktorý nemá rácio. Dnešný svet je iracionálny. Absolútne iracionálny. Nemá nejakú racionálnu podobu a podstatu. Ale mnohí títo starí, alebo staronoví, alebo porostarí, alebo zostarnutí politici, alebo aj diplomati sa objavujú na scéne a dokazujú, že ten, ktorý je za mier, to je zločinec. Povedzte mi, to z akej knižky má prečítané? Tak nech prečíta Bibliu. Keď už nie, ktorý neverí, tak nech prečíta morálny kódex budovateľa komunizmu. Všade sa tam len o miery a o spolupráci a spolunažití hovorí. Nerozumiem týmto veciam a niekedy rovno poviem, že ma to trápi a bolí a myslel som si, že tedy, keď sme v 98. otáčali tú krajinu, hej, však kvôli tomu som sa rozhodol, že ideme do širokej koalície, aby sme zabezpečili vstup do Európskej únie, aby sme boli v NATO a tak ďalej a tak ďalej. A teraz také mylné, pomylené, iracionálne časy. Vy ste zakladali Slovenskú demokratickú lavicu, ktorá mala dlhé roky miesto na politickej scéne. Potom to skončilo fúziou so stranou Smer. Ako sa pozeráte v súčasnosti na to lavicové spektrum na slovenskej politickej scéne? Ako sa pozeráte na národniarske spektrum, na spájanie strán možno? Ako to vnímate? Ja osobne si myslím, že v predošlom období aj v súčasnom období majú byť, normálne majú existovať národné strany, to je normálna vec, však to je obhajoba nášho národa, jeho záujmov, podstaty. Ja nehovorím, že to majú byť fašistické, nacistické a tak ďalej, to moja pozícia je jasná, ale majú byť aj národne orientované strany a s nimi treba vedieť komunikovať. Mal som tú skúsenosť,
že keď som bol predseda parlamentu, musel som sa so Slovenskou národnou stranou pri mnohých veciach dohodnúť, im vyústrediť, pokiaľ ide ich záujmy a takú no, normálnu národnú orientáciu. To je poprvé. Po druhé, ja nevidím nič zlé, ak je toto spektrum široké. Teraz ide o to, ale ak skončia vojny, keď skončia voľby, tak samozrejme, že treba vtedy, no, kto má koľko žetonov, to není Dzurindový rok. To není nikto, to je môj výrok, keď som na mnohých grémiách alebo iných povedal, chlapci, žetony rozhodujú. Presne. A nie, že teraz si to, sem tam Weiss to spomenie, potom to, a Dzurinda to už si prisvojí, lebo on je taký, že on všetko, čo je, tak hrabe pod seba. Ja som povedal, že to oni rozhodujú a podľa toho sa budeme radiť a debatovať. Áno, ja som dal návrh na odvolanie Dzurindu ako premiéra, pretože nerešpektoval záujmy mojej strany, druhej najsilnejšej strany v koalícii. No tak som, ale neintrigoval som, nepodplácal som, nechodil som ako žobrák a zbieral, aby som sa postil Dzurindovi. Už toľko som všelijakých somarín prečítal, a teraz, keď tak túto poviem, hej, rovno to poviem, že mňa uráža, že Mikuláš Dzurinda povie, hej, posledne, musel som túto ťažkú dobu, hej, v druhom či prvom volebnom období s takou širokou koalíciou a tak ďalej, hej, aj komunisti tam boli a čo som mohol robiť? A ja som pozeral vtedy televízor a som si povedal, Miki, Miki, ty si sa na kolenách prosil, aby sme išli do koalície. A ja som rozhodol ako predseda strany, pretože v strane nebol jednoznačný názor. Nebol. Vrátane aj napríklad Roberta, ten viac, že poďme zo HZDS. A ty teraz povieš, že ja som to ako keby utrpenie. To ako keby so zločincami on tam bol. A my sme zabezpečili predovšetkým celé to obdobie prvé. Potom sa už len defilovalo. My už sme neboli pri defilovaní, lebo už sme boli z koalície vojn. My sme obetovali SDL, pretože trebalo 130 miliard eur dať na ozdravenie bank a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď som videl, že premiér Dzurinda už to len na svoju stranu s mojimi ministrami sa často podza môj chrbát dojednával, tak ja som vyšiel na tribúnu a povedal som, dávam návrh na odvolanie a vyslovenie nedôvery predsedovi vlády. Nejaké kamufláže, nejak. Neprešlo to? Dobre. No, samozrejme, že aj moji ministri, aj vláda hneď odvolať ho z predsedu Národnej rady a tak ďalej. Strana ma podržala bez nejakých problémov. No a sme sa stretli s Mikulášom po nejakých dvoch týždňoch potom odvolávaní. No a hovoríme, Miki, nemôžeš robiť politiku a perinu ťahať len na svoju stranu. Poďme, dokončíme to, pretože pred nami je historická zodpovednosť, aby strana, aby krajina bola v Európskej únii, aby sme všetko toto, kvôli čomu sme tú koalíciu urobili, aby sme aj dosiahli. A tak sa aj stalo. Neľutujem, ja som pochoval stranu plus minus, hej, pretože stalo nás to voličov, lebo sme museli mnohé reformy urobiť kvôli tomu, aby sme ten hlavný cieľ, že sa dostaneme z tej izolácie, čo normálne. Ja si neviem predstaviť, pani redaktorka, že ja by som do tej koalície nešiel. Ja si neviem predstaviť, že by sme nedokončili to volebné obdobie s tým, že potom sme vstúpili do 2004. do Európskej únie. Stali sme sa členmi Schengenu, že by sme boli mimo týchto štruktúr.
Vtedy by ja som niesol zodpovednosť ako predseda strany a predseda Národnej rady. Takže ja by som Mikulášovi Dzurindovi a jeho niektorým vykladačom dejín aj novinárom chcel odkázať. Keby som ja v 98., ale to bolo už pomaly po roka pred voľbami, neurobil to rozhodnutie, že ideme do tejto koalície, lebo krajina je na dejinej križovatke a treba urobiť, aby sme ten Kopernikov prevrat urobili aj vnútornej a zahraničnej politike. Tak ja by som Mikimu povedal, že Miki, sadni si poriadne na stoličku a ďakuj, že ja som tento krok urobil a že som so s tebou do koalície šiel, ale nie tak, že ty hovoríš, že ja som musel. Čiže ty hovoríš ako znúdzecnosť robiť. My sme boli druhá najsilnejšia strana a my keby sme sa rozhodli s Mečiarom, hej, tak ty by si nebol premiér a neviem, čo by vtedy krajine bolo. Ale ja som si uvedomoval vtedy, čo by bolo v krajine. Bolo by nedobré, bolo by zlé a trápili by sme sa tak, že vtedy som si povedal, ľudia by mali právo zobrať palicu alebo niekoľko palíc a vyhnať nás z politiky preč. Vy ste zažili Roberta Fica v SDĽ-ke. Ako vnímate tú jeho politickú cestu, ktorú prešiel vtedy až po teraz? No, však Robo bol môj prvý zástupca aj v 96., keď som sa stal predsedom SDĽ. Chcel by som ešte v tejto súvislosti pripomenúť Petrovi Vajsovi, že on bol len takisto dlho predsedom SDĽ ako ja. Len on všade hovorí, ako keby SDĽ bola len jeho a len v jeho období. On bol 6 rokov a ja som bol 6 rokov. On bol podpredseda parlamentu, ja som bol predseda parlamentu. Ja som z 5% z jeho zdvihol stranu na 15,6, keď sa nemýlim. Takže netreba si životopisy vylepšovať potom, keď už je po všetkom. A netreba urážať a ponižovať iných, ktorí tiež k tomu prispeli. No ale toto je dnes bežná vec. Rovno poviem, to je bežná vec, hej, že ja som to zabezpečil, ja som to urobil. Videli sme aj pri pani prezidentke, ako si to vylepšila. Však to už je dneska bežná vec, že každý si ja a to a to. Preto ja som hovoril do frasa, nech každé volebné obdobie skončí, nech každý urobí odpočet, nech no normálne fungujme, ale nie. Banditi, zlodeji odchádzajú. Teraz vidíme, že aj títo noví, ktorí s korupciou bojovali, sú až neviem do jakej hĺbky a výšky postihnutí touto korupciou. Ale je neetické, je necharakterové, je nesprávne, pretože pravda historická je pravda historická. A to nie je plastelina, ktorú si tak krútiš v ruke a prispôsobuješ svojim veciam a že ona je taká podajná a že si z nej vyprofiluješ napríklad z takého necharakterového človeka nakoniec aniela. Nie, historická pravda je len jedna. A preto, ak si v týchto zlomových situáciách neuvedomia, a to nie len z hľadiska našej vnútornej politiky, ale aj medzinárodnej, no tak potom, a potom pýtam sa, jak mohol Hitler prísť moci? Jak mohol v Taliansku, Berlusconi, či tento prísť? Jak? Potom človek prestáva rozumieť,
ľudia sú zmetení, pometení, nikto už nič nechce počúvať a radšej povedia, vypni televízor, no a pozerajú od Šavla do Pavla, radšej všelijaké seriály, a aj dobré, aj zlé a tak ďalej. Čiže pokiaľ ide o Roba, on musí tiež urobiť určitú sebareflexiu, pokiaľ ide o jedno obdobie, druhé obdobie, tretie obdobie. Teraz je na poprednej priečke, hej, ale dovolím si to povedať, hej, ako môjmu priateľovi a s tým, ktorým som v SDL, ako s prvým zástupcom začal pôsobiť, musí tú stranu očistiť od všetkých podozrení a nedobrých káuz, ktoré ja si myslím, že nie, že to nie je s Robertom spojené, ale s tým jeho okolím a súkolím. Toho sa treba zbaviť, lebo na tom vyhral Matovič, no a ukázalo sa, že to nie je anjel, ale takisto. A teraz to všetko vylieza na povrch. My musíme skutočne raz toto obdobie skončiť. Ja si myslím, že všetko je naklonené k tomu, aby sa tak stalo, ale už nesmie sa stať, že nám oligarchovia budú zakladať strany. Už nesmie sa stať, že oligarchovia budú hovoriť, kto bude poslanec. Už sa nesmie stať, že oligarchovia budú hovoriť, kto bude minister. Už nemusia, že ako sa fondy budú rozdeľovať, lebo my sa z toho nedostaneme. Jednoducho budeme odsúdení a bohužiaľ, ja poznám aj európske krajiny, aj východné krajiny, no ale taký rozsah a hĺbku korupcie, ako je u nás, malo kde vidieť. Aj tie štáty, ktoré majú jedného vodcu alebo predstaviteľa, ale tam sa to nejakým spôsobom kontroluje, reguluje a aj ten najväčší zbojník, ktorý bol najbližšie k prezidentovi, išiel do basy len. Mirny Dyrnings už je v base. Vrať 24 miliónov, lebo si neplatil dane. A u nás toho je už národný šport. U nás je z toho, že si to každý dovoluje a každému to prejde. Nevedel som a nikdy som nepredpokladal, že v tých štruktúrach, ako je NAKA a prokurátor a tak ďalej, že je toľko ľudí, ktorí už sú v svojom zárodku skorumpovaní. A do tých funkcií idú len cez korumpované štruktúry alebo oligarchov a tak ďalej. Stranicko-politický systém, keď sa nezbaví tohto podhubia, nemá šancu prežiť. Mm-hmm. Preto ľudia neveria stranám. Preto ľudia nechcú takto vidieť strany. Oni nechcú mať taký politický systém. No tak urobme referendum. Nech sa vyjadre, aký to má byť. Vyjadrime si, nie je na čase zmeniť volebný politický systém na väčšinový, aby kolektívy, ľudia dole a tak ďalej. Všetko sa dá urobiť, aby sme zapchali diery a tie všelijaké cestičky, ktoré nakoniec nás dovedú k tomu, že máme takých politikov, ako máme. Dneska, Pane Bože, však toto niekedy sa človek za hlavu chytá, že jak taký Mikulec sa mohol stať ministrom. Nevzdelaný, nekultúrny. Nestačí si len vlasy nagelovať.
Na záver by som sa, pán Migeš, vás chcela spýtať, tak ako ste spomínali v tom 98., keď sa rozhodovalo o smerovaní Slovenska a nazývali nás čiernou dierou, hovorí sa, že aj tieto voľby budú veľmi kľúčové pre smerovanie Slovenska vzhľadom na tie liberálno-progresívne trendy, ktoré sú nielen na Slovensku, aj v Európe. Ako vnímate tento aspekt? Toto je... Áno, je to taká situácia. Samozrejme, že každá historická udalosť, každá historická situácia je iná. Ona, a vtedy pre Boha 98, teraz hovoríme 2023. To sú rozdiele, ale história častokrát sa opakuje. Čiže je to križovatka, je to zlomová situácia, buď to zásadne zmeníme, vypracujeme, jak ja to rád používam, nový modus vivendi, ako sa v krajine má vládnuť, ako zapojme do toho občiansku spoločnosť, ale nie podplácaním zo zahraničia a tak ďalej, že občianske spoločnosti, rôzne združenia sú zaplatené a tí potom vyjadrujú jedinú pravdu, či už hľadiska politiky, teórie, stratégie a tak ďalej. Však to ty musíš mať mozog na to. Musíš vedieť mozgovať, aby si sa postavil pred televízor alebo pred poslancov, alebo ako poradca, alebo aký stratek, že k tomu povieš. Ale nie, že len trepeš svoju ideológiu a propagandu a svoje presvedčenie. Veď najhoršia vec v tejto dobe je teraz, že to sú jak podľa laty, podľa dosky rovnej urobené strategovia, analytici a len to isté opakujú a potom ostatní sa boja povedať niečo iné, iný názor. Veď my často už v tejto situácii dospievame k tomu, že nemôžeš povedať, boj sa. A už v niektorých aspektoch sa začalo objavovať, no ty keď budeš proti vojne a za mier, legitimná vec. Tak jak bol vojak Švejk. My z toho robíme hrdinu a správneho pozitívneho hrdinu doby, pokiaľ ide o prvú svetovú vojnu. Hašek to napísal i z hora, i z dola, i z prava, i z ľava. Zabili nám Ferdinanda, čo bol blúd historicky. A my teraz takisto hovoríme, že vojna je preto, preto a tak ďalej. Čiže nesmieme jednoducho spadnúť do takej polohy a pozície, že budeme sa báť povedať názor. Preto hovorím, že ja som jednoznačne ako člen Zväzu protifašistických bojovníkov povedal, na prvom mieste musíme získať znova rešpekt a autoritu. Ale musíme byť presvedčení o tom, čo robíme. Po druhé, musíme urobiť Kopernikov prevrat, aby sme mladých zaťahli do zväzu a oni budú motorom, silou, hybnou a tak ďalej. Pretože potrebujeme to ako soľ. Zostarli sme, prestarli sme. To je prirodzená vec, ale nikto nám nebráni, aby sme s presvedčením, hĺbkou myslenia, podstaty svojej činnosti zaťahli nové generácie. Musíme jednoznačne vyriešiť finančnú otázku. Preto som navrhol do Národnej rady a aktivizoval s poslancami aj zo Smeru, aj Hlasu, aj Smerodina. Urobme opäť novelu zákona 487 zbierky 2013, aby sme zafixovali 600 tisíc na rok a nie podľa toho, či sa Mikulec dobre vyspí alebo nevyspí. Toto je zákon, pán Mikulec. Toto je zákon a nie vaše želanie, pán Mikulec. Toto je zákon o podpore štátu Zväzu protifašistických bojovníkov. Prežil tu skoro 84 alebo 78 rokov a teraz ho chcete zlikvidovať. Lebo vy rozhodujete o tom. Vy ste tu 2 roky, 4 roky. Kto vám dal právo
rozhodovať o takej dejinej veci, ako je Slovenský zväz protifašistických bojovníkov, ako je organizácia, ktorá z krvi, potu a podstaty slovenského národného povstania, slovenského odboja v druhej svetovej vojne vznikla a prežila. A to teraz vy ju zlikvidujete? Aspoň kvôli tomu, že to sú vaši dedovia, otcovia, alebo ešte neviem, akí rodiny príslušníci sa o to zaslúžili a ty teraz sa postavíš a povieš v Národnej rade, že nemáme na to peniaze? Alebo ty na to nedáš? Kto ty si? Od koho ty si zobral tieto právomoci? Alebo túto takú nenávisť k našej histórii? Už som povedal, aj neznanie. On je nevzdelaný, nekultúrny človek. Ale ako je možné, že v Národnej rade, vo vláde, v celej spoločnosti my dovolíme, aby on si povedal, tak nedám. To je jeho pokladňa. To sú jeho peniaze. Tieto peniaze sú dané zákonom 487/2013 zbierky. Tak som navrhol, že nech je tam a poslanci predkladajú za Smer Smer, sociálna demokracia Slovenska a Hlas. Za podpory aj iných, aby to, je to zaradené. Bude to asi na najbližších schôdzach Národnej rady. Ale to nie je pre oligarchov, to nie je pre jak sa volá ten minister poľnohospodárstva, Vlčan, čo si vybavil. Toto je pre našu podstatu, pre našu vďaku, pre rozvoj toho, aby sme do toho zaťahli mladých ľudí. To sú opodstatnené, čestné, spravodlivé peniaze, ktoré treba na to dať. Preto ja som veľmi zvedavý, že ako sa k tomu postavia poslanci Národnej rady tohto volebného obdobia. Pretože ak budú hovoriť, že nie sú na to peniaze, tak na Vlčana boli peniaze a na jeho firmu. Alebo na toho boli, alebo na také onaké veci. Ale veď my kvôli Slovenskému národnému povstaniu, my kvôli odporu voči fašizmu v druhej svetovej vojne, kvôli našim dedom a otcom, ktorí poutekali z fašistického vermáckého spolku a stali sa s Červenou armádou naši osloboditelia. To my nemáme 600 000, aby sme na túto činnosť dali, aby sme pokračovali v tom, keď sme teraz napríklad pri takom výročí. To sú veľmi vážne veci a niekto sa znova zahráva s našou históriou. Vždy sme doteraz často skončili alebo začínali vo vojne, či to bola prvá a hlavne druhá ako janičiari. Ale potom, ja chcem upozorniť aj terajších vládnúcich, aj poslancov, aj vládu, že vždy príde hlas Boží a to je hlas ľudu. A ten povie, nie, stačilo. My sme vyvaľkaní ináč. Vy nám nebudete hovoriť, čieho alebo akého Boha máme chváliť. My budeme robiť tak, aby sme v histórii sa nehambili a aby sme zostali takí Slováci, ako nás doteraz aj v Európe, aj vo svete poznajú. Toto si treba uvedomiť. A toto nie sú, pani redaktorka, to nie sú frázy. Preto my sme z mnohých hľadisk, ekonomického, finančného a tak ďalej, sme na križovatke, sme na hraničnej čiare. A tento zlom by mali urobiť tieto voľby. Áno, voľby môžu vytvoriť možnosť. Ale dialektika možnosti k prechodu do skutočnosti je veľmi zložitý proces. A to je vyskladanie tak v Národnej rade a v parlamente a vytvorenie takých podmienok, aby vrcholové štátne inštitúcie pomohli tejto krajine
lebo ľudia naši si nezaslúžia, aby sa s nimi tak narábalo, tak ich klamalo a aby nebola taká nedôvera v štát, v politiku. Historická nedôvera. Absolútne to nemá obdobu. Každý, keď sme v politike, robíme chyby. A ja som robil chyby a tak ďalej. Ale sú určité hraničné veci, ktoré a toto je historická hranica. Keď ste spomínali tie mimovládne inštitúcie, zmenila sa nejak historicky úloha médií? Aká bola niekedy, aká je teraz? No vtedy to bolo také obdobie, hej, že časť médií bola na strane vládnúcich, vtedy Mečiarovej strany a SNS a tak ďalej. No a potom boli niektoré médiá už na strane tých, ktorí by mali zabezpečiť. Taká vec bola. Bolo to tak rozdelené, pobehovali sme od jedných médií k druhým, od jednej oslavy televízie Markízy k iným veciam. Behali sme, lebo médiá sú dôležitá vec. Tedy ešte tak siete nefungovali, hej. Ale pobehovali sme. No, ale musím vám povedať, že vtedy ešte to bolo nejaké také, že keď som sadol do svojho MIG-mobilu 1997, tak som sa zastavil až pred voľbami, pretože vtedy sa ešte robila politika medzi poctivá, ľuďmi. Áno. To, čo robí teraz Matovič, on robí poctivú opozičnú politiku, ako keby tu nebol. Čiže to, a to môžem povedať, že to bola aj hlavná moja fiška, alebo tromf toho, že som taký počet hlasov získal a nejaké tam čaro za tým nebolo. No ale teraz už siete, a teraz musím rovno povedať, že hlavné médiá. Či nie sú moc milosrdné k tejto vláde, že prehliadajú ich, prešla, to som myslela. Sú jednoznačne na ich strane. Uh-huh. Vtedy to nebolo tak. Hej. Teraz je to tak a basta. Hej, a buď budeš hovoriť, alebo nebudeš hovoriť, alebo budeš tam, alebo nebudeš niečo, pretože vtedy, aj keď taký program som si pustil, alebo taký kanál, tak trochu to bolo iné. Ale teraz, keď pustím, tak je to jak podľa kopírky. Hej? Že jedné, druhé, to fakticky to isté, trošku s akcentom a tak. Ja neviem, či médiá to je ten priestor alebo ten prostriedok, že musí tak slúžiť jednostranne, a tí, ktorí vládnu, tak dokonca neviem to pochopiť, nedobre tomu rozumiem, ale ja si nemyslím, že odkiaľ nohy rastú, že to je spojené len s vnútorným vývojom našej krajiny. Pán Mikáš, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Myslím, že to bol zaujímavý veľmi rozhovor. Rada som vás videla po toľkých rokoch. Budeme sledovať v prvom rade, čo sa bude diať 8. mája. Ľudia sa už teraz búria na sociálnych sieťach. Povedali alebo vyjadrili sa, že to v žiadnom prípade nebude pietná spomienka, tichá spomienka, že tie oslavy budú patričné také, ako majú byť. Budeme sledovať dianie. Okolo 20. mája sú tie voľby, čo ste spomínali v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov. Dúfam, že sa už nebude opakovať situácia, kedy vašich členov nepustia na oslavy Dňa víťazstva, alebo ako sme to videli na pamätníku SMP v minulosti. A prajem vám všetko dobré a do toho mája si oddychnite na vašom statku, alebo čo to je? Takú farmičku. Farmičke. Tam sa zašívam a tam oddychujem. Správne hovoríte a musím povedať a zopakovať. Väčšej síly, ako sú ľudia, ako je národ, ako je pospolitosti, a keď oni povedia, a my chceme si zaspievať na Deň víťazstva. My si chceme zatancovať ako v 45.
my chceme sa veseliť, lebo prešlo toľko rokov od tých slávnych majových dní a my to chceme si pripomenúť. Nie sily, nemôže byť sily. A ja by som odporučil panu Mikulcovi, aby sa už teraz začal spovedať z toho neadekvátneho, nevzdelaného, nekultúrneho príkazu. Raz sa bude hanbiť za to, že zabranil ľuďom, slobodným ľuďom v slobodnej krajine. Kto on je? Však on jeden z nás. Že mu dali na chvíľu moc, tak bude hovoriť mlčte, ticho, vypne mikrofony, poreže káble. Alebo ako to on chce zabezpečiť? A ľudia sa postavia adekvátne. Ja som už povedal niekoľko minút dozadu, že ľud vždy povie a stačilo. A takí prebehlíci, takí kolaboranti budú zmetení, vymetení, vyhnaní, alebo neviem ešte ako. Mnohé takéto vlády, nielen u nás, ale aj v iných krajinách takto skončili. Tak nech si to pamätajú, pretože suverénom tejto moci podľa ústavy, aj vôbec, keď nebudeme brať do úvahy ústavu, je vždy národ a ľud danej krajiny. Pán Mikáš, ďakujem a ja všetko dobré. Ďakujem pekne.